Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Téma dnešnej epizódy je prvý dojem. Prvý dojem, to by mal byť tvoj imič. Tak to urobil. Akože Trošku pevnejší stisk. Ahora sí, okej. A vošiel tento pán. Ukáž ako. Takto. Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Ja som Mária, to je Glenda a téma dnešnej epizódy je prvý dojem. Glenda, dá sa urobiť prvý dojem druhýkrát? Nie, samozrejme, že nie. A prečo nie? Niekto si myslí, že prvý dojem nie je dôležitý a dá sa napraviť. Keď prídem na stretnutie s niekým, zoznámim sa a som nahnevaná a nepríjemná a potom prídem, ospravedlním sa. Ja som mala zlú náladu. Myslíš, že je to OK? Nikoho nemá, sa ujem o tom. Tak si myslím, že ten prvý dojem musí byť akože 100% dobre. Tak tiež to depend on situation. Vieš, keď ideš na stretnutie, niekto important, alebo keď ideš na hľadať nejakú dobrú prácu a tak ďalej. A tá energia, čo príde od teba, úsmev, aké si dobre oblečený, alebo make-up. Ale prvý dojem robíš stále. Prvý dojem, to by mal byť tvoj imič. Tak ako sa správaš doma, ako sa správaš na prechádzke a všade robíš prvý dojem, pretože môžeš niekoho stretnúť. Ideš s odpadkami, vysypať ich, tak ja vždy hovorím, nikdy nevieš, kde ťa šťastie stretne. Môj manžel mi na to odpovie, teba už stretlo, ty už máš doma šťastie, ale je to tak. Vždy stretneme niekoho cudzieho, na koho môžeme urobiť prvý dojem. A takisto aj deti v škole robia prvý dojem a dôležité je pripraviť sa, keď ideme hľadať prácu, aby sme urobili čo najlepší prvý dojem. Ja ti poviem taký zážitok. Ešte keď som pracovala vo firme predtým, než som začala podnikať, tak sme robili také výberové konanie na asistentku. A veľa dievčat prešlo, všetko otázky, odpovede, niektoré viac pripravené, niektoré menej pripravené, ale čo bolo úplne top, keď prišla jedna slečna. V tej dobe sme mali popolník na stole, cigarety, ešte fungovalo fajčenie aj v kancelárii. Prišla jedna slečna, ktorá sa usadila a už sme teda, že nech nám niečo o sebe povie, preložila si nohu cez nohu, bola ticho a zrazu len pozerá po tom stole a spýta sa, mohla by som si zapáliť? No my sme odpadli, je ti jasné, aká to bola situácia. Takže ten prvý dojem nebol úplne najlepší. No, jasné. Ja ti poviem aj tiež ako históriu alebo pikošku. Nejaké 2 mesiace dosadu išla som pre Mali, šoferovala som. A potom jeden chlapec, pekný, musím povedať, ale jeden chlapec išlo s bajsikom a mi zbuchol ma na srkadlo. A potom otočil sa a tak to urobil. Akože píp. Majko, ja som si myslela, že umriem, ale akože prečo to robil? Tak krásne som sa parkovala a už videla sa, že odbožil do parku a potom išla som ja. Akože čo sa stalo? Prečo to robil? A ten chlapec bol totally akože red, že no a tá pani teraz šok sa akože, no čo? Budem aj ja ti to ukázať? Čo sa stalo? No, lebo ty si zle, blablabla. Akože no, slipper tak si ho vychovala jednoducho. No, presne vysvetlila si mu, ako sa má správať. No. A vieš, čo je ešte aj dôležité? Keď sa stretneme, ako ľudia podávajú ruky. Zažívaš to? Áno. Niekto podá tak, že láme ruky, muži to väčšinou robia, niekedy ich podajú z nadradenosti, alebo niekto zase z podradenosti. Tak ukáž, ako sa to robí? Správne sa ruka podáva tak. No Glenda, trošku pevnejší stisk. Ahora sí, okej. Takže asi tak sa má podať ruka a pri podaní a predstavení sa treba pozerať do očí vždy.
Do očí? Do očí. Nepodávam ruku a nepozerám sa ti za tvoj chrbát alebo na niekoho iného. Ak je tam niekde pekný mladý muž, neobzerám jeho. Ale keď si nervózna, neviem, niekde tu možno môžeš pozerať? Alebo... Vieš čo, to už je potom pri rozhovore, keď rozprávaš, tak nevydržíš pozerať stále priamo do očí, tak je vhodné. A to je taká moja rada pre ostatných, že treba mať taký trojuholník oči, ústa. Dobre. A to veľmi pomáha, že pozerám do očí, na ústa, ale teda neotáčam sa. Dobre, OK. A my, ako sme mali prvý dojem, keď sme sa stretli, ty a ja? No, jak som ja na teba pôsobila? No, tak, ty si išla pre malú Šarlotku a ja som videla taká úžasná pani, malovaná, vlasy, tip-top obliekaná. A ja akože, kto to je? A potom veľmi pekne začínala si rozprávať a úsmev a všetko. A ja akože, tak podľa mňa ty si mi dala veľmi dobrý prvý dojem. A ja som mala z teba veľmi prvý dojem a preto tu aj dneska sedíme. Stali sa z nás naozaj veľmi dobré priateľky a preto robíme aj tieto podcasty, aby sme aj ukázali ostatným, že ako sa treba správať. Ale ty si urobila veľmi prvý dojem, pretože pri prvom stretnutí, pri prvom dojme si budujeme dôveryhodnosť a to je veľmi dôležité. A presne ty si prišla, bola si usmiatá, bola si milá, sebavedomá, ale veľmi, veľmi dobrá energia z teba vyžarovala a vzbudila si vo mne dôveryhodnosť, že áno, táto dáma je na správnom mieste s detičkami, tak ako to má byť. No, úsmev je veľmi dôležitý a tým si ma očarila takisto, lebo si sa celú dobu usmievala a bola si srdečná. A úsmev nám otvára, ako vieme, dvere úplne všade. Či prídeme na úrad, či sa uchádzame o zamestnanie, alebo či máme prvé rande s priateľom. Úsmev je jednička. No, Majko, raz si mi povedala nejaké story, že myslím, že teraz môžeme dávať, že bola nejaká kamarátka auto a mala nejaké stretnutie z niekoho. Povedz mi to znova. No práve, ten prvý dojem môžeš urobiť nielen na stretnutí, ale robíš ho aj v aute, robíš ho aj keď zdvihneš telefón, ako sa ozveš, ako sa predstavíš, alebo na sociálnych sieťach, aké si dáš fotky, alebo aké komenty dávaš pod príspevky. No a toto bol veľmi milý zážitok, teda nestal sa mne, ale stal sa mojej kamarátke, ktorá sa ponáhľala na stretnutie, mali veľmi dôležité stretnutie s nejakým klientom významným, kde malo dôjsť uzavretiu do nejakej zmluvy. Meškala na toto stretnutie a už prišla pred firmu, kde našla jedno miestečko, tak sa tešila, fajn, zaparkujem. No ale čo sa stalo? Obehlo ju auto a zaparkovalo pred ňou. Pán arogantne vystúpil, nakričal na ňu ešte niečo, čo tam stojí zavadzia a odišiel. No tak ona musela obísť opäť, našla si iné miesto, prišla do firmy, usadila sa, zrazu sa otvorili dvere, asistentka hovorí, že je tu teda ten pán, ten klient, ktorý mali teda tú zmluvu zatvárať a vošiel tento pán. Vieš si predstaviť tú situáciu? Presne. Keď sa išli predstaviť, prvý dojem mali za sebou už. Ten už nemuseli robiť. No ale bolo to veľmi nepríjemné. Preto si treba dávať pozor, kde sa ako správame. No, presne. Ja napríklad robím prvý dojem, aj keď jem s obsom. Ukáž ako. Takto. No kúpila som si na venčenie psa kabát, aby som robila dobrý dojem. Môj manžel skoro odpadol, keď sme boli v Prahe a kupovala som si kabát a hovorí, prosím ťa, na čo ti je takýto jak prší pláštik, lebo čo, keď budem chodiť so psíkom na prechádzky, tak odvtedy ho voláme psačí kabát. Nech sa páči. No, tak keď sa bude cítiť dobre o tom, že možno niekoho zaujímavé alebo niečo na biznes, nikdy nevieš, kde budú niečo dobré. Určite na prvý dojem si treba dávať pozor, lebo naozaj nevieme, kde koho stretneme. Nevieme, aká situácia nás stretne na ulici a možno ten človek je pre nás tak významný do života, že nám otvorí dvere, možno k novému biznisu, alebo sa môžeme zalúbiť ešte. My teda už nie, my už máme partnerov, ale môže sa aj to stať. No, tak nedá sa upraviť
napraviť prvý dojem? Asi. Vieš čo, odborníci hovoria, keď poviem to teda, že aj z tohto hľadiska, že ak chce niekto napraviť prvý dojem, trvá mu to možno 80 krát, aby vôbec sa dostal k tomu človeku bližšie. A ja to viem zo svojej skúsenosti, že urobí na mňa niekto prvý dojem nie pozitívny, a hovorím si, neposudzuj, nebuď taká a pooprav si a nebuď taká kritická a prísna. No. A Glenda, poviem ti pravdu, že vždy sa mi to vrátilo, že naozaj ten prvý dojem, ktorý som si urobila, bol ten správny. No, tak musíš veriť málo na kedy svoju. sa mi stalo, že som ho poopravila. Dobre. A ty? No, tak ja, keď niekto mi dá prvý dojem, ahoj, dovidenia, už sa nehovoríme. Tak Maria, dneska sme mali veľmi zaujímavú téma, ten prvý dojem a ja si myslím, že aj ja som si niečo nové naučila. Ježiš, to ma veľmi teší, pretože aj vôbec celkový zámer toho nášho podcastu bolo, aby sa aj naši diváci niečo nové dozvedeli, aby sa niečo naučili. Myslíš, že sa niečo naučili, že im táto téma niečo dala? Podľa mňa hej, ale musíme spýtať. Tak, milí diváci, čo si myslíte o tomto podcaste? Čo sa vám páčilo? Obohatil vás? Nejaké nové vedomosti ste získali aj vy? Ak áno, tak nám napíšte komentár, budeme sa veľmi tešiť a pýtajte sa, na všetky vaše otázky vám odpovieme. Tak Maria, ja sa teším na také komentáre, čo budú nás dávať naši diváci a my už dneska sa rozlúšime a vidíme sa znova na našom podcaste Etiketa pre teba. Etiketa.